Čaute ľudia, zdraví vás Miro a ja vás vítam u tretieho dielu z nášho Cube Life Vanilla serveru a opäť, ako už pri minulých dvoch dieloch, sme tu s Belim, ahoj. Ahoj. Tak, od minula tu máme docela dosť zmien, ako vidíte, tak máme už obidvaja diamantové meče Diamantové a aj krumpáče? a aj diamantové krompáče, presne tak. No a ako je u mňa zvykom, tak mám strašný bordel v inventári, mám tu proste minecarty, mám tu redstone a tak. Boli sme trochu ťažiť a ukážeme vám hneď, čo sa tu dialo za vašej neprítomnosti. Tak, toto tu je, dalo by sa povedať, stále rovnaké, akurát je tu trošku poupravený ten terén. Tu som začal robiť schody, ale to ešte nie je vôbec dokončené. No a tu, už môžete vidieť, tak tu Belly proste chcel položiť podlahu, tak ju tu dal. Portál máme stále na rovnakom mieste. Na pravej strane jedna vec a na ľavej strane jedna vec. Tu farmu ste myslím, že ešte nevideli. Tak pestujeme si tu normálne zemiaky a zatiaľ sa živíme proste zemiakmi. Si ich pekne pečieme a to poznáte, že áno. Normálna klasická farma. Neskôr si ju spravíme automatickú, zatiaľ nám to prišlo zbytočné robiť neautomatické jedlo. Nice, počkaj, ale musím niečo vyhodiť, tak počkaj, toto zostakujem. Nice, dobre. Tak, keď pôjdeme sem, tak tu máme proste PC, nekonečné zdroje vody, nejaké crafting table a máme tu proste sklad, ale máme tu v tom bordel proste, nevidím v tom zmysel zatiaľ to triediť, aj teraz tu nahádžem nejaké kraviny všelijaké, aby sme sa nezdržovali o videu. Niekedy, keď už si to proste rozdelíme, no určite si to budeme rozdielovať, ale teraz určite nie, pretože na to nie je za prvé čas a nemáme ani nemáme ani kožu na rozdelenie tých ceduliek. Máme už vlastne ten enchanting. Tu ani o tom neviem. Teraz som ho vyrobil. OK, odkiaľ si mal kožu naň? Priznaj sa. Bol som hore loviť zajace. Zajace, dobre. Tak niekde nás spravíme miestnosť zatiaľ. Teraz to nemusíme robiť zatiaľ, môžeme položiť len tu. Počuj, ja mám nápad, ja si hodím na to brnenie za level 1 enchanty normálne, takto dive. Ono sa tu už ináč enchantuje, OMG. Čo? Divaj sa, potrebuješ lapis lazuli na enchanty. No. A ja som chcel ešte povedať, že tu som našiel veľkú trhlinu, proste jaskyňu. Bolo tu strašne veľa zombikov. Pokúsim sa dať obrazov, teraz by ste ho mali vidieť niekde, neviem, keď sa mi to podarí. A dosť ťažké to bolo dobiť, no. Fúha. Počkať, ale... Jak je ten terén ešte malý, tak sa to sem spavnovalo strašne. Počkaj, to je Blast Protection. Protection 1. To je volovina, no nič, ja si to tam takto proste. Projectile Protection. Daj, ja ti to enchantujem, ty máš 40, ja ti ho enchantujem za level 1 aspoň. No, ja nechcem. OK, no tak nechceš, dobre. To je na nič. Ja budem svietiť úplne krásne ako najväčší boss. Tuto sa Belimu podarilo nájsť trhlinu. Osvetľovali sme to, ešte to nie je všetko, viete, že ani zďaleka. A... je to proste strašne veľa mobov tu bolo a Belly sa tu s tým proste štval, úplne to proste bolo celé zle, strašne veľa tu bolo mobov, tam akurát niečo zomrelo a spavnul sa tu priamo pred nami skeleton, ktorého ako náhle sa spavnul, sme ho zabili, no ten si teda moc nepožil. No a ešte som vám neukázal tú vec, čo sme mali z tejto starej napravo oproti našej farme. Tak tu máme normálne klasický quick drop a tu máme schválne, kto si pamätá moju prvú sériu z Minecraftu. Schválne, kto to napíše, čo to je. No, máte na to ešte 2 sekundy. No, tak máme tu krásne spravený výťah z minecartov, ktorý som používal v prvej sérii. Ešte úplne to taká nostalgická chvíľka. No a tu hore sa snažím proste nejako si spraviť aspoň tak zatiaľ tak provizorne, bude to samozrejme celé prerobené, predizajnované v tej finálnej verzii, ale zatiaľ aspoň, aby to sme boli aspoň trochu ochránení, tak som tu proste spravil takúto vec, ešte takú konštrukciu, dalo by sa povedať, ale je to absolútne nedorobené. Ešte tam, čo sa robí, to má Gordy asi. Ináč teraz je na serveri Belly, čiže tak to asi sa mnou je. Gordy, Johnny D, Jodido, ja, Morgan, Sklený. Tak. Niekde sa snežuje. Ako mu to tam kradneš. Ja som potreboval trošku toho piesku. Ja tu prídem dať za chvíľku tú hlinu. Mrkva. Nice, tak tu zoberám. Spravíme farmu na vít a aj na mrkvu. Vít. No, tak počkaj, ideme dolu a dám vypiec tento
Sand. A spravíme sklo a ešte nejaké drevo zoberieme. Máš nejaké tmavé drevo alebo niečo také? Je tam niekde, čo si taká som ťažil. Jo, a bledé drevo. Ja si dám ich 6 zvuky. Birchwoody sú? Prosím? Birchwoody. Birchwood není. Či je? Jeden tu je. Jeden tam je. Aj nejaké No, diamanty to je som jeden. našiel ešte. Jo, Bill našiel hodne diamantov. Počkaj, ja si zoberiem sekeru. Daj mi. Je tu niekde... Potrebujem... Sekeru! Ja tu neviem nájsť, ani iron neviem nájsť normálne, to som všetko vypotreboval na tie minecarty, alebo... To mám ani do srandy, nehovorte. Vlastne on sa tu vypekal ešte desi. No to už asi sa zobralo, no to je jedno. Tak hodíme sem iron a... Kde si by tu malo byť to? Toto som presne potreboval, tak, super. Ja som si spravil tak torčík, ale nejak mi zmizli. Či nespravil? Ja mám u seba stack torčiek, ale neviem, či sú to zrovna tie tvoje. Nice. Mám ich zrovna 59. No, tak počkám si ešte na 3. Máme inak music disk. To je Billyho zásluha. Tak, počkaj, ešte jeden iron ingot sa nám musí vypáliť. Ešte treba pozrieť, od koľkej ono je. Koľko točíme, dobre. Pohoda. Tak, super. 6 minút. Čo, tu už? No, tak to ide, vieš ako. Potrebujeme nejaké sticky. Tu ja máme samozrejme v truhle. A spravím si ironovú sekeru. Kto by to bol čakal, nepovedal som vám vôbec o tom, že si chcem robiť ironovú sekeru. Tak, ideme zase hore. No a... Za tebou. Jo. Tak, super, vyskočíme. A potrebujeme nájsť birchwoody. Tu sú len tie dark oak woody. Tam sú birch. Tu. Kde? Tu. Tu už chalani niečo majú poskladané normálne aj. Vyzerá to jak na varzáckých serveroch. To je pravda. Ale tak World Border, čo chceš. Jo, tu je akorát... Vidíš to, čo je? Dom na stračej nôžke. Jo, ja môžem toto drevo ničiť. Nice. Kto tu má? Ja som prešiel za World Border. Som ja hacker, ale... Počkaj, poďme sa tam pozrieť. Kto tam je? Jodido. No. Tak nič, no idem naspäť. A dorobíme tú našu takzvanú ochrannú búdku. Tam nahádžeme sklo jednoducho. Jo. No to treba, dávať saplingy. Tak počkaj, potrebujeme spraviť dvere. Už vlastne dávajú dvere pod troch, no dobre. Dobre si to pamätám. Niekto to nedáva niekto to ani nedoťaží proste celý strom. Jo, a tak nevadí. Stane sa. Mám nápad, ale to spravíme asi z týchto oných. Tak. Počkaj, ako sa robia fence teraz? Oni sa robia inak. Absolútne neviem ako. Čo? Morgy akorát spadol k nám dolu. Normálne fence, ako sa robí? Hej. Nerobil sa náhodou zo stykov? Robil? Bohužiaľ, nie. Tak sa už nerobí. Tak, dám sem toto. Žiadny sapling, si robíš srandu? Okres dreva. Tak. Jo, mám to. Dík. Dobre. Začína noc. Spojí sa to, či nie? Nespojí sa to. Kam som to? Hej. Sakra. Nespojí sa to, škoda. Tak počkaj, ako to spravíme. Dáme sem. Ja tu aj dosť osvetľujem tu proste na povrchu, no. No, to treba, lebo jo, to je ako fakt je to hardcore docela. Myslím, že som to tu robil iba ja, Sklenny a Johnny D sa mi zdá. Takí naši ochrancovia. Počkať, button sa robí stále takto a... S jedným stoneom, myslím.
Jo, dáva sa tak. Aj s oným sa dá spraviť. Dobre, to spravíme takto. A sem... Počkať, ako to spravíme. Keď budem sedieť sem, tak to bude... Tak to bude takto, ale ešte potrebujem vyskočiť. Pozor! Tak, a ešte skúsime spraviť jeden. Počkaj, ako sa... Aha, on sa robil takto. Dobre. Počkaj, sadni si tam. Ja toto ešte opravím po sebe, nebudem toto nechať také rozgrifované. Potrebujem... No, presne toto som chcel spraviť, dobre. Budem sedieť tu, tak to treba proste... No, to som nechcel zrovna. Teraz to budem zase pol roka rozbíjať, pretože sedím vo vozíčku. Dobre, tak toto by sme mali. No a počkať vlastne... No, toto sa nezavrie, dobre. To sa bude musieť zavierať automaticky, alebo to nejako redstone spravíme. Chcel som ísť dolu pre ten Dark Oak Wood. Toho dreva by sme mali mať veľa docela. Pretože to sme na začiatku ťažili. Ale nejako ho tu nevidím. Používal si ho nejako? Dark Oak? Ne, ten som No, iba... ja som ho používal, sa mi zdá, že na styky. A rebriky som tých stykov zabral, takže to docela dosť zabere. Tak nič, no, ideme naťažiť ešte nejaký ten Dark Oak Wood. Čo sa deje, Belly? Skoro som skapal, mám srdiečko. Kde si, ty? Vonku, osvetľujem. Jo tak. Ja tu mám akurát creepera. Dobre, už som sa zlakol, že vybuchne, ale našťastie sa mu to nepodarilo. Tak ideme pekne na vrch stromu. A ideme ho sťažiť. Dúfam, že to nie je taký nejaký creeple strom, že... No... Ani som to nedopovedal, ale tak vlastne tieto Dark Woody, tie sú stále také rozvetvené. No, tie sú v pohode náhodou, tie sa dajú sťažiť dobre. No, veček, hej, to ešte nie je taký creeple strom ako taký obyčajný, ale tak jednoduchšie by bolo, keby som kopal 4 bloky proste ako jungle, alebo proste jednoducho oni. Ja Jodi to tu je aj s Morgim. Aha, oni tu majú dom? A ja tu ťažím strom, dúfam, že im to nevadí. Že si tu berem tento strom akurát. Ty si tam v tom rohu, tam na takom kopci? Skáčem teraz. Počkaj, ty si v Dark... skeleton. Som pri Morgim a pri Jodidovi. A to je v jakom biome? Ten Dark Oak Wood. Ja, dobre. Ja toto ešte... A idem akurát k tomu nášmu onemu. K tomu... Ja, Enderman. Ty krásu, ale to je hodne husté, tam je niečo postavené. Sakra, skoro som sa zabil. Hej. Inak musím dodať, že ja s Mírom sme ešte ani raz neumreli. Iba keď sme sa zabili pred videom. Ja som zomrel, pretože Johnny D ma zabil, no. Ja, tak ale zase to sa nepočíta ako smrť s mobom. Tak ak sa nerátajú také smrte, tak potom som ani nezomrel, no ale bohužiaľ Johnny D ma zabil. Nevedel, mal som proste pol srdiečka a som proste tuto vyšiel, som akorát dorábal ten výťah a som vyšiel a zrazu do mňa hitol. A tak nevadí, stane sa. Dobre, tak som vyrobil akurát tie Dark Wood schody. A skúsim to spraviť tak, aby to nevyzeralo ako taká jednotvárna proste somarina. Potrebujem ešte nejaký piesok, tio. A mám u seba hlinu, nemám. Škoda, tak počkať, naťažíme nejaký 6 piesku ešte aspoň. To nám bude stačiť. Tak. Tak, super. No jo, a tak čo už, kto sa bude upravovať všetko, nebej sa. Dobre, tak zase mohli by si dávať na to pozor, ne? Tak mohli, no, ale tak čo narobíš s nimi? Čo narobíš s nimi s hajdalákmi? Tak, počkaj, čo som to chcel spraviť? Ja som si chcel vypáliť akurát to sklo a z dolu som asi nechcel nič zobrať. Mám taký pocit. Morgan ide dolu k nám. Oni nám budú krádnuť suroviny, ja už to vidím. No. Inak chceš ten Birchwood? No, už mám, už som potreboval, som spravil. Ja som chcel spraviť tie dvere z neho. To ja vlastne robím toto. To je krásne. Taký prechod, vole. Treba nejako vymyslieť ešte. Jo, veď. Robím srandu. Tu dáme normálne drevo a z tohto spravíme maximálne tak strop alebo steny.
Jo, alebo môžeme spraviť takú šachovnicu. Ja som v tej singleplayer sérii tam mal takú šachovnicovú podlahu a všetci ma za to chválili, že to je strašne pekné. Hej. Hej, hej. Jak ťa môže chváliť za takú hovadinu. Náhodou to bolo, ale fakt dobre to vyzeralo. Hej. Mhm. Ja si tie luky spojím. Tak. Tak, toto. Mám toto, jak sa to volá, pumpkiny. Som ukradol. Nice. Všetko nakradneš. Ale ne, veď iba jedno som si zobral, mali tam dosť. No len aby. To je len pojičanie. Tak pohode, ja len tak. No, zničil som jeden glass pane. Tým, že som ho misklikol. Skoro som spravil, vieš čo? Neviem. Button. 16 Button. buttonov by sme mali. Tyjo. To by sme nevypotrebovali do konca života. Mhm. Je to takto. Inak, vieš no, že keď pod enchantom necháš proste torčku, tak to osvetlí okolo. To fakt? No. To som nevedel normálne. Ale neviem, či to ešte funguje, lebo no, voľa kedy si to fungovalo. Volá Tak. kedysi. Za dávnych, keď som bol ešte malý. To bolo dávno. Včera. Včera, no. Včera si vyrástalo zrovna. No. To tu treba ešte tak trochu upraviť. A ja dúfam, že to vyjde presne, ako si predstavujem, lebo ak nie, tak to tu robím úplne zbytočne, vieš, lebo robím strechu, aby to nevyzeralo len ako taká blbá kocka, hlúpa. No. A, Nemáš jo, normálne drevo? Normálne drevo mám, áno. Koľko? Cez tak asi. A kde si? Nie. Hore, tam ako máme tu ono. Tak, to je voda. Čup, dobre. Kde si? Vonku. Máš to Tak. pred dverami. Alebo dám ti to dám. Tak, tu máš. Ďakujem. Dík. Chuj, to sú divné dvere. Tak. Hej, ja lebo sa tak ak chceš tam dať iné, tak tam daj iné. Ja No, som to ne. len tak skúšal, vieš, že je to nová vec, že Joj. ich tam dám. Tak. Tak. Teraz na druhej strane to spravím. Počkaj, tyjo, ono... Hej, počuj, môžeš naťažiť nejaký piesok a dať ho vypalovať, Kde, prosím ťa? Ja neviem, hoci kde. To tu nenájdeš teraz. Hoci kde, však to naťaž ten piesok, čo je tu a nahradíš to hlinou proste. Tam je piesok? Jo, tuto je piesok. Hej. Ja idem na to. Potrebujem glass pane. Tak. Teraz budeme potrebovať toto ako pomocný blok. Dáme sem. Potom zruším. A tam dám potom tie sklo. Nemáš Nie, hlínu pri sebe? Dve hliny mám. Tak nič, no. Takže To nemám, tu no. zarovnám. Tak. Ako to vychádza? No, ja som misklikol zase schody. To si robíte srandu. A stále tu prší. To je proste hrozné. Tak. Koľko schválne toho ešte treba? Jedna. Inak kto hrá s kým, nevieš? Vieš čo, neviem, ale ono... Asi iba my budeme, takže hráme spolu. Ale tak zas Morgy bol s Jodidom, ale kto z nich natáčal? Neviem. Iba Roupík natáčal, mám taký pocit a to a je my. všetko. No. Kámo, ono mi to vyšlo úplne tak, ako som si predstavoval. Hej. Treba to ale trošku poupraviť ešte nejako. Tá strecha vyzerá docela v pohode, ale chcelo by to nejako upraviť ešte. Tu mám toto drevo. To máme takto. Inak obrázok, aby proste, potom po videu si to vydiskutujeme. Jo. Ako miniatúru myslíš? Nie. Vieš, jak Taký som hovoril, obrázok. no potom ti to budem hovoriť. OK, no. Ja som tu dal zbytočne jednu radu toho skla, to si robíte srandu. Počkaj, už nemusím ťažiť sand? Ne, naťaž mi ho trochu, prosím. Ale... myslel som si, že to ne. Počkať, alebo... mne sa to nelúbi toto. Sakra. Je to také divné, to strašne divne to vyzerá.
Počkať, mám taký pocit, že skúsim spraviť trochu schodov ešte. A dať ich takto. Skvidí mi už lezú na nervy. Ne, takto ne, toto vôbec ne. Ono tam treba dať iné drevo ako toto čierne tu hore. Určite. No, skúsime tam dať takto. Ešte toto treba dať preč. Hore. Na. Hodil som ti to tu. Jo, díky. A však ho to dá vypalovať, Je, prosím. tak hoď. Tyjo, to si robíte srandu. Toto tu nemôže byť. No, ja to proste celé prerobím, uvidím. Ja sa stavím, že zase to proste celé prerobím. Ja som chcel hlavne spraviť to, aby sme tu boli tak trochu chránení pred tými mobmi. Jo. A odtiaľ to dám donútra takto, aby... Jo. Tak. Tuto dám asi... Ono to vyzerá tak... Divne. Absolútne, no divne, úplne, ale úplne, proste to... Bože, čo som to postavil. Proste preto neznášam, keď dizajnujem na kamere, proste úplne niekedy taký fail. Ja nenávidím ani stavať takto, lebo mne to fakt, že ja dostávam dlho, keď niečo staviam. No však áno, presne. Že ja tiež proste si na tom dávam tak keby záležať, aby to vyzeralo nejako a tu akurát sklený sa niečo snaží. Ale toto by nebol zlý nápad, tak toto spraviť. Čo? Toto nie je až tak zlý nápad, a počkaj, spravíme to aj takto. Nice, to vyzerá hneď lepšie. Ale myslel som... Mám nápad, ale on sa to spraví trošku ináč, dobre. Mám taký nápad, ako to spraviť ešte, aby to vyzeralo trochu lepšie. No ale s tým sa budem hrať proste mimo kameru. Za kameru, no. Nevieš, koľko už točíme, prosím ťa? Okolo 20 minút. OK, tak ja neviem, ja si myslím, že by sme to mohli ukončiť teraz, lebo už sme to spravili ako... Nie že dosť, ale už sme proste ukázali, čo sme mali. A tých 20 minút si myslím, že takých najoptimálnejších. Takže OK, my vám ďakujeme, že ste si pozreli opäť naše spoločné video. Pokiaľ sa vám video páčilo, tak zanechajte like či už u mňa alebo u Billyho. Takisto odber môžete zanechať či už u mňa alebo u Billyho, pokiaľ chcete pozerať naše videá. No a my vám ďakujeme za všetkú podporu, majte sa krásne a ešte som zabudol povedať, že v popisku máte všetky dôležité informácie ako facebookovú stránku a tak ďalej, však to poznáte. OK, my vám ďakujeme ešte raz za všetku podporu, majte sa krásne a ahoj. Ahoj.